Majiteľ malého obchodu jedného rána prilepil na dvere jednoduchý oznam. Predávam šteniatá. Sotva zaschla lepiaca páska, tabuľka splňala svoj účel. Ako magnet pritiahla skupinku detí, ktoré sa s iskrami v očiach tlačili k výkladu. Koľko stojí jedno štenia? Ozval sa nesmelý chlapec z prvého radu. 40 eur, odpovedal majiteľ pokojne. Chlapec sklopil zrak, zalovil vo vrecku a na dlaň vysypal zo pár mincí. Mám len 3 eurá, povedal potichu. Potom sa opýtal. Mohol by som sa na ne aspoň pozrieť? Majiteľ sa usmial, zapískal a z psej búdy vybehla sučka Lady. Prebehla uličkami obchodu a za ňou sa rozkotúľalo 5 malých striebristých klbiek. Deti sa smiali, ukazovali prstami, no jedno štenia ich smiech prerušilo. Krývalo, zaostávalo. Snažilo sa dobehnúť ostatných, no za každým zakolísalo a spadlo. Čo sa mu stalo? Spýtal sa chlapec a ukázal naň. Majiteľ si povzdychol. Veterinár povedal, že má chybu bedrovej kosti. Vždy bude krývať. Nikdy nebude behať ako ostatné. Chlapec mlčal, no oči sa mu zaleskli nadšením. Potom ticho povedal. Toho psíka chcem. Ale veď, majiteľ sa zarazil. Ak ho chceš, tak ti ho dám zadarmo. Chlapec však pokrútil nesúhlasne hlavou. Nie, má rovnakú hodnotu ako ostatní. Vytiahol mince. Teraz zaplatím 3 eurá. A každý mesiac 1 euro, kým vám dlh nesplatím. Majiteľ neveriacky krútil hlavou. Veď nikdy s tebou nebude behať. Nebude skákať ani sa hrať ako iné psy. Vtedy sa chlapec zohol, vyhrnul si nohavicu a ukázal skrútenú nohu stiahnutú kovovou svorkou. Pozrel sa mužovi do očí a jemne sa usmial. To nevadí, povedal. Ani ja nebehám až tak dobre. A ten psík bude potrebovať niekoho, kto mu bude rozumieť a bude ho mať rád. Majiteľ už nepovedal ani slovo. Len ticho otvoril dvere a malé šteniatko dal chlapcovi do náručia. A v tej tichej krehkosti, keď videl, s akou láskou chlapec objíma psíka, zrazu pochopil pravdu, ktorú svet často prehliada. Hodnota života sa nemeria zdravím ani silou. Každý človek, každý tvor má nezameniteľnú cenu už len tým, že existuje. A možno práve tí, ktorí nesú viac bolesti, držia v rukách to najväčšie bohatstvo. Schopnosť pripomenúť nám, čo znamená byť skutočne živý a tešiť sa z maličkostí.